Krásny deň, moje meno je Alena Stráčiaková, vy počúvate 24 podcast a dnes to bude naozaj zaujímavé alebo minimálne inšpiratívne, pretože rozprávať sa budeme s naozaj inšpiratívnou mladou dámou. Jej meno je Zuzana Hudáčová, aktuálne je študentka na Stanfordskej univerzite a je to aj mladá vedkyňa. Ahoj Zuzi. Musím sa priznať, že veľmi pekne v prvom rade ďakujem, že si si takto privstala skoro, pretože my sa rozprávame aj cez tento monitor, hlavne preto, že ty si v podstate na druhom konci sveta, aktuálne si na západnom pobreží Ameriky, nachádzaš sa v Kalifornii, na Stanforde, v kampuse, aj keď teraz neviem, mám pocit, že si v nejakej učebni? Áno, som v počítačovej miestnosti svojho intráku a ďakujem ti za pozvanie. No ja som veľmi rada, že si prijala, pretože ty máš pomerne nabitý program, takže v podstate sa ani nečudujem, že si si musela privstať. Ja som sa totižto niekde dočítala, že niektoré tvoje dni začínajú o 8 a končia o nejakej druhej v noci. Čo ty robíš, prosím ťa, celé tie dni? Áno, no závisí od toho, aký je to deň, pretože tie dni tu nevyzerajú vždy úplne rovnako. Zvyčajne vstanem skoro ráno a je veľmi dôležité začať svoj deň tak, aby ste mohli byť pokojní, preto si začnem čítať knihu, zvyčajne nejakú biografiu nejakého vedca alebo vynálezca pre inšpiráciu. Idem sa trochu prejsť a potom už čisto práca, zvyčajne až do jednej rána, či už hodiny alebo práca pre tieto predmety alebo výskum. Práca na projektoch so spolužiakmi a tak. Možno by sme si mohli podrobnejšie povedať o tvojom štúdiu na Stanforde, inak treba dodať, že ty si aktuálne jedinou Slovenkou, ktorá tam študuje. V minulosti tam boli nejakí Slováci, máš tú vedomosť? Viem, že ja som undergraduate, teda vlastne bakalár. O bakalári neviem, lebo to mi nevedeli povedať, ale viem, že tu v minulosti bol niekto na tom vyššom štúdiu Graduate School of Stanford. A čo spolužiaci? Neviem, nejakí z našich blízkych susedov, Češi, Poliaci, Maďari, Ukrajinci? Češi, Poliaci, Ukrajinci, tých som zo všetkých. Rakúšania? Aj Rakúšania. OK, takže toto zastúpenie európske tam máte. Aj ste kamaráti? Držíte tak spolu ako Európania? Nemyslím si, že držíme spolu na základe toho, že sme Európania, ale áno, všimneme si, keď je niekto z blízkej krajiny a porozprávame sa. Zuzi, prejdeme k tomu, ako si sa ty vôbec na Stanford dostala. Bola to pre teba jediná možná voľba? Povedala si, že toto je moja vysnená škola, alebo mala si taký, neviem, okruh škôl, na ktoré si sa chcela dostať? Keď som bola mladšia, tak to nebola až taká jasná voľba, ale v bode, keď som začala premýšľať o tom, čo je ideálne pre to, čo chcem skúmať, teda neurovedu, čo ma zaujíma a aký typ ľudí tu chodí, tak neexistovala pre mňa iná škola ako Stanford. Lebo to je zaujímavá kombinácia veľmi vysokej ambície, veľmi vysokej zvedavosti a intelektuality, ale zároveň sú ľudia veľmi, veľmi skromní a veľmi priateľskí, čo som nenašla na žiadnej inej škole. Ja som si našla, že Stanford je výskumne orientovaná škola a ty si spomínala, že počas dňa nesedíš iba na prednáškach, ale veľa aj pracuješ. Myslela si konkrétne na nejakých výskumoch? Áno. Áno. A to, som momentálne členka jedného laboratória na škole medicíny tu na Stanforde. A skús mi toto opísať. Že aký je teda tvoj odbor? Ty si spomínala, že neuroveda. Čo je teda súčasťou tohto tvojho výskumu? Je to niečo, čo reálne sa bude dať použiť v praxi? Alebo iba overujete niečo z minulosti? Ja vlastne venujem sa viacerým veciam teraz, keďže vlastne to, čo milujem na americkom vzdelávacom systéme na vysokej škole, je, že máte možnosť sa špecializovať, ale až do druhého roku svojho štúdia nemusíte. Teda vlastne teraz ja môžem robiť čokoľvek chcem. Kebyže momentálne chcem sa sústrediť na neurovedu, aj keď taký odbor presne neexistuje, ale ja si to dokážem vytvoriť z tých iných predmetov, ako biológia, chémia, fyzika, elektrické inžinierstvo a nakombinujem to na to, aby to bola neuroveda. No počkaj, neuroveda neexistuje a teraz ja som úplne šokovaná, ja som si myslela, že to existuje a ono to neexistuje? Na škole to nie je ako presný predmet, ale dá sa to kombinovať z iných predmetov, že je to tá vysoká flexibilita toho, čo môžete študovať. Chápem. Čiže a to je to, čomu sa chceš tie venovať a čomu aj celý svoj výskum? Áno, presne tak. A vieš nám aspoň trochu opísať, ako ten výskum vyzerá? Samozrejme, nemusíme ísť do nejakých úplných detailov, ale aby sme si možno vedeli predstaviť aj tú tvoju činnosť na škole, čo robíš.
No, moja presná téma, ktorej sa moje laboratórium venuje, je generovanie 3D modelov mozgu. Teda vlastne my zoberieme ľudské kožné bunky, tie sú potom reprogramované, teda zmenené na kmeňové bunky. Kmeňové bunky to sú bunky, z ktorých sa môže stať takmer akákoľvek bunka ľudského tela na základe toho, že aká je ich potenciál, aká je ich možnosť špecializovať sa. A my potom tie kmeňové bunky špecializujeme na bunky mozgové a vytvoríme 3D model, mini model ľudského mozgu. No, pri tomto som sa snažila, veľmi som sa sústredila, snažila som sa to predstaviť, možno, že tých pár buniek by sa mi navyše zišlo, ktoré tam vy vytvárate. Ale dobre, skúsme to možno, že teraz inak, pretože toto všetko, čo mi ty opisuješ, to znie ako celkom drahá záležitosť. To znie ako, že máte dobre vybavené labáky, fajn prostredie na štúdium, a väčšinou takéto veci bývajú drahé, asi o Stanforde to nie je žiadne tajomstvo. Takže skús mi povedať, koľko takéto štúdium stojí. Celková tá cena je okolo 80 000 ročne, pričom na základe toho, aká je vaša rodina, finančná situácia, tak na základe toho my vlastne zistíme, koľko my budeme musieť reálne platiť. To znamená, že ty môžeš dostať aj nejaké štipendium od školy? Áno, to vlastne, keď sa hlásite, tak časť tej prihlášky je taká ešte iná prihláška, v ktorej sa spýtajú veľmi presne na finančnú situáciu vašej rodiny, vašich rodičov, aj vašu osobnú finančnú situáciu na základe toho, či zarábate alebo nie. A podľa toho, ak sa teda dostanete na tú školu, tak potom vypočítajú, že koľko budete musieť reálne platiť. Pričom priemerná slovenská rodina by nemusela platiť nič, okrem leteniek, a niekedy ani to nie. Ale treba povedať, že nestačí sa iba prihlásiť a mať takéto podmienky, ale treba mať hlavne asi študijné výsledky, čo všetko ty si musela splňať na to, aby ťa prijali. Nebudem klamať, prihláška na Stanford bola asi jeden najbrutálnejší proces, aký som kedy zažila. Pretože je dôvod, prečo je to jedna z najselektívnejších škôl na svete, lebo pozerajú sa na každý aspekt vašeho života, vašej osobnosti, vašich výsledkov. Teda dobré známky, nielen dobré známky, excelentné známky, výborné odporúčania od profesorov, odporúčania od ľudí, s ktorými ste pracovali, nejaké pracovné skúsenosti, súťaže na medzinárodnej báze. A zároveň nejde iba o tie výsledky, ale pozerajú sa aj na to, aký ste človek, ako v nás vníma prostredie, aká ste osobnosť, či ste vyspelí, aké máte morálky, aké máte sny a ambície. Nejde iba o intelekt, ide o to, čo s tým intelektom chcete spraviť, ako máte. A tak v tom prípade ty si mala naozaj veľmi slušne našliapnuté. Asi si to trochu aj tušila, pretože ty už si sa okolo tej vedy pohybovala od 13 rokov, ak sa nemýlim? V 13 rokoch to začalo tak teoreticky byť, že som sa snažila kontaktovať laboratória, ale konkrétne v laboratóriu na Masarykovej univerzite som začala pracovať až 14-ročná. Až 14-ročná, áno. Prepáč, som sa pomýlila o jeden rok. Možno by to prišlo aj skôr, ale viem, že tie slovenské laboratória neboli úplne naklonené tomu, aby im tam prišlo nejaké 13-ročné dievča. Je to tak? Je to tak. Aké si dostávala odpovede z tých slovenských laboratórií? Po väčšine žiadne, v prípade odpovede to zvyčajne bolo negatívne a raz to dokonca bola poznámka na to, že by som bola strata času a že by som iba narobila problémy. Fíha, to znie ako celkom demotivujúca informácia, ale teba to nedemotivovalo? Ty si si povedal, OK, Slováci nemajú záujem, skúsim to v zahraničí. Na Masarykovej univerzite sa celkom potešili a dokonca ťa aj zavolali, aby si tam robila s nimi výskum, opravme, ak sa mýlim. Čo ste tam konkrétne robili a s čím si pomáhala v 14 rokoch? Je to zaujímavé, že tá prvá téma, ktorej som sa venovala na Masarykovej univerzite, je téma, ktorej sa venujem teraz tu, čo sú zase kmeňové bunky a generovanie mozgového tkaniva z kmeňových buniek po laboratóriu Daši Bohatiakovej. A ovplyvnilo ťa to, že sa tomu venuješ teraz? To sa samé seba pýtam veľmi dlho, lebo venovala som sa tomu tam po 2 letá za sebou a veľmi ma to zaujalo, pretože kombinuje to zaujímavý aspekt toho, že je to veľmi veda na veľmi vysokej úrovni. Je to nová veda, je to niečo, čo sme až nedávno nerobili.
A zároveň je to veľmi užitočné pre budúci výskum ľudského mozgu, pretože ak máme 3D model ľudského mozgu, tak nám to dáva oveľa širšie možnosti výskumu a modelovanie rôznych chorôb. Preto je to nielen zaujímavé a zároveň je to tak trochu ako takej knihy, ale je to aj veľmi dôležité pre ľudstvo. A táto kombinácia je podľa mňa pre mňa neodolateľná. A v čom by to mohlo pomôcť možno zmeniť svet? Áno, momentálne je podľa mňa celkom veľký problém toho, ako sa robí výskum mozgu. Často je to na základe rôznych brain scanov, teda mozgových skanov ako fMRI, EEG, alebo potom v bode, keď je to viac biologické a chemické, často používame modelové organizmy ako myši, čo môže byť užitočné, ale predsa len myšací mozog nie je ľudský mozog. A zároveň v bode, keď chceme skúmať ľudský mozog a čo ho vlastne ovplyvňuje počas patogenézy, ako počas Alzheimerovej choroby, Parkinsonovej choroby a rôznych iných chorob, tak často potrebujeme vedieť, odizolovať nejaké faktory, ktoré by to mohli ovplyvniť v organizme. A bude, keď my máme 3D mozog v skúmavke, tak my vieme tie faktory odizolovať oveľa viacej, ako keď používame organizmus. A zatiaľ ho teda nemáme úplne ešte celý v tej skúmavke? Zatiaľ, máme... Posunuli sme sa veľmi ďaleko, dokážeme modelovať ľudský mozog až dokonca ľudský mozog počas vývoja embria, teda vlastne od kmeňovej bunky až po taký mini mozoček, ktorý čiastočne reprezentuje a máme nejaké markery toho pokročilého mozgu počas vývoja embria, ale tak ešte sa máme kam posúvať. Ja by som to pochopila, lebo takto ľudský mozog vieme získať, hej, samozrejme pri pitve a tak ďalej, ale tu sa bavíme o niečom úplne inom. Ty hovoríš o procesoch, ktoré tam prebiehajú a o ktorých až tak veľa nevieme. Inak dá sa vôbec percentuálne odhadnúť, koľko my vlastne aktuálne vieme o tom ľudskom mozgu? Stále sa tie čísla menia? Je to veľmi komplikované, pretože na ľudský mozog je... Prístup k nemu je veľmi rôzny. Niektorí skúmajú následky fungovania ľudského mozgu, teda psychológiu, niektorí skúmajú ten počítačový a elektrický aspekt. Veľa ľudí, čo študuje tú neurovedu, sa sústredí na elektrické inžinierstvo alebo počítačové vedy. Kdežto ten môj prístup, ktorému som sa doteraz najviac venovala, je ten biochemický. Ale vieme podľa mňa ešte veľmi málo. Viac ako kedysi, ale stále sme podľa mňa v bode, kedy... Tá revolúcia mozgovej éry ešte príde. Ešte sme neboli v mozgovej ére výskumu a podľa mňa tam budeme čoskoro. Čiže budeme presnejšie vedieť, povedať viac o správaní ľudí, prečo urobili niečo také, čo urobili, ako by to mohli urobiť inak, ako ich ovplyvňujú možno nejaké vonkajšie vnemy. Správne to chápem? Áno, aj v správaní, aj čo sa týka rôznych neurologických a psychiatrických poruch. A závisí od toho, aký výskum robíte. Zuzi, ale toto znie na veľmi dlhý, náročný výskum. Priam až taký, že človek ani by nemal čas na voľný čas. A v 18 rokoch si ja teda myslím, že jedno mladé dievča by malo mať voľný čas. Aký je tvoj voľný čas? Ako ho tráviš? Ľudia si často myslia, že iba pracujem. Je pravda, že asi ak si zoberiete niekoho na Slovensku v mojom veku, tak často asi pracujú, ak to mám nejaký príjem, tak asi pracujú menej ako ja, ale to neznamená, že nemám čas na voľno, predsa len voľno a nuda je často dôležité pre kreativitu, preto často, keď mám voľno, tak zvyčajne ho trávim prechádzkami, alebo čítam, chcem sa naučiť niečo nové, alebo trávim čas s ľuďmi, s ktorými sa rada rozprávam, pretože konverzácie sú neskutočne dôležité na to, aby ste sa niečo naučili. Nejaké party? Party? Nie som veľký fanúšik, ale raz za čas. A ešte si spomínala, že nuda je dôležitá pre kreativitu. Tak zvykneš, ja neviem, napríklad niekedy len tak ležať na gauči a scrollovať Facebook, Instagram. Ako si inak na tom so sociálnymi sieťami? Ako ich vnímaš? Dokonca možno aj pre tú činnosť ľudského mozgu. Sociálne siete sú jedna z tých najhorších vecí, čo sa stalo pre ľudskú kreativitu a ľudskú schopnosť mať seba disciplínu svojej práci. Pretože sama na sebe pociťujem, odkedy mám sociálne siete, mám pocit, že moja schopnosť držať
mať byť veľmi hlboko sústredená na niečo, je o niečo nižšia. Preto sa vlastne momentálne snažím sociálne siete eliminovať takým spôsobom, že si nastavujem časové limity na Instagram, na Facebook a nechodím tam, pokiaľ to teda nie je nevyhnutné, alebo len skontrolovať, či mi niekto nenapísal raz za čas. Ale je dôležité mať limit. Áno, to ja sa môžem asi priznať, že som ti napísala a ty si mi asi tak, neviem, 2 týždne neodpísala. Ale áno, rešpektujem to, máš dôležitú prácu. Inak poslala som ti žiadosť o priateľstvo, ale to môžeme vyriešiť potom, veď nemusíš ma príjmať. Stále si to nepotvrdila, ale to je v pohode. Dobre, na Stanforde sme teda zistili, že sa ti veľmi dobre darí. A teraz sa pozrieme možno na to, čo tomu celému predchádzalo, aby si sa na Stanford dostala. Ty pochádzaš zo svitu, napriek tomu si si školu ale vybrala nie v okolí tvojho bydliska. Môžeš nám o tom povedať viac? Áno, už asi od veku 10 až 14 rokov som mala taký pocit, že miesto, z ktorého pochádzam, nie je nevyhnutne má okolo seba školy, na ktorých som chcela byť. A tak cez nejaké googlenie na internete, cez nejaké komenty od iných ľudí som počula, že existuje taká škola, volá sa Bilingválne gymnázium Milaného Džu v Súčanoch, ktorá vraj má vysoké možnosti produkovať veľmi ambicióznych študentov na Slovensku a naučí vás sa výborne po anglicky a aj vás, je to veľmi vysoká výzva tam študovať oproti iným stredným školám a zároveň veľa ľudí odtiaľ vlastne ide potom študovať do zahraničia, čo sa mi veľmi páčilo. Preto som sa tam prihlásila. A tvoj prospech na takejto náročnej škole bol aký teda? Mala som tam samé jednotky, ak si dobre spomínam, mala som tam samé jednotky a bolo to v poriadku, bola to výzva, nebudem klamať, že nie som si istá, či to bola až tak akademická výzva, ako to bola výzva toho, že som mala 13 a vlastne som žila na internáte, čo bolo pre mňa asi v začiatku trochu náročné, ale potom už to bolo lepšie. Možno práve ten internát ťa naučil, lebo aj teraz mám pocit, ty máš 18, ale naozaj mi prídeš minimálne tým prejavom oveľa staršia, možno, že si trochu skôr dozrela aj vďaka tomu? Určite to bol veľmi vysoký faktor. Tá samostatnosť, budovať samostatnosť u mladých ľudí je podľa mňa niečo dôležité, ak chceme, aby vyspeli. A napriek tomu, že gymnázium, na ktorom si študovala, bolo pomerne náročné, tebe to akoby nestačilo, tak už sme spomínali, že okrem toho si odbehla aj na Masarykovú univerzitu v Brne robiť výskum. A okrem toho, ty si ešte založila krúžok, ktorý sa venoval biológii a psychológii. Či? Áno. Mala som taký pocit, že pre mňa tie hodiny... Takto. Nechcem veľmi explicitne kritizovať vzdelávací systém, ale mala som taký pocit, že témy, ktorým sme sa venovali na biológii, teda aspoň v tej fáze, kedy som tam ja bola, tak neboli práve relevantné tomu, kam biológia a psychológia vlastne smerovala. Tá psychológia sme dovtedy vôbec nemali a biológia bola často také, že latinské názvy zvieratka, pričom už žijeme vo svete, kedy je možné genetické inžinierstvo a iné fakt úžasné veci. Preto podľa mňa bolo dôležité založiť krúžok, kde by sme sa mohli rozprávať a učiť o veciach nad rámec toho učiva. Koľko tvojich spolužiakov proste malo záujem zúčastňovať sa ešte krúžku, kde sa učili veci nad rámec učiva? Celkom veľa. Bolo tam podľa mňa okolo 10 ľudí, niekedy menej, niekedy viacej, ale ľudia záujem mali. A podľa mňa, neviem, či to bolo celkový záujem, alebo to bol následok toho, že som vlastne bola na škole, kde je viacero veľmi zvedavých a ambicióznych Slovákov, takže a neviem prečo. Tie krúžky si viedla ty, alebo ste sa nejako striedali, ako prebiehali takéto, možno, že niekoho inšpirujeme, že založí obdobný krúžok. A prečo v podstate biológia, prečo psychológia? Biologicky som viedla sama, ale psychologicky som založila so spolužiakom, ktorý bol o niekoľko rokov starší. Volal sa Braňo Kolata a vlastne teraz študuje psychológiu v Anglicku, myslím. Prečo som si tieto dva predmety vybrala? Lebo ma zaujímali najviac. Cítila som v tom najvyššiu vášeň zo svojho hľadiska a zároveň som mala pocit, že to sú tie dva predmety, na ktoré by som si bola ochotná naštudovať viacej, tak aby som mohla iným niečo dať. A napríklad, ja viem, že by som nemohla založiť napríklad taký krúžok fyziky, pretože poprvé už tam bol založený pani učiteľkou, ale zároveň, aký by tam nebol, tak nebola by som schopná, nemala by som pre ten predmet takú vášeň, ako by som mala pre biológiu alebo psychológiu.
chcela som ľuďom niečo dať, niečo naviac. Ešte v rámci strednej si sa ale rozhodla, že by si predsa len vyskúšala aj štúdium v zahraničí, ešte pred Stanfordom. Kam viedli tvoje kroky? Kroky viedli do mestečka Dollar v Škótsku. Prečo tam? Okrem toho, že to znie ako peniaze? Bola som tam zaradená, pretože som sa prihlásila na HMT štipendium, ktoré momentálne myslím pod LIFom. Je to vlastne štipendium, ktoré je ponúkané každý rok, takže akýkoľvek stredoškolák sa môže prihlásiť. A veľmi to odporúčam, pretože ak to štipendium získate, tak vlastne budete priradení na nejakú výbornú strednú školu v Británii, kde vám vlastne uhradia celé štúdium na 2 roky. Možno, že by sme si v tom prípade mohli porovnať to štúdium na Slovensku a štúdium v Škótsku. V čom sa to líšilo? Pre mňa, systematicky tam bol hlavne rozdiel to, že v začiatku sme si tam vybrali 5 predmetov, na ktoré sme sa plne sústredili, žiadne iné predmety sme nemali. A zároveň v ten druhý rok sme dokonca mali iba 3 predmety, ktoré sme vlastne robili na veľmi vysokom leveli, že Advanced Higher sa to volalo, čo je vlastne ekvivalent prvého ročníka vysokej školy v britskom školskom systéme. To je ten taký systematický rozdiel, čo sa týka rozdielu samotného učiva. Pre mňa to bol veľký šok, pretože až v Škótsku som sa vlastne zistila, ako veľmi ma nikto neučil poriadne premýšľať a poriadne analyzovať. Lebo z veľkej časti tie skúšky a tie testy v tom systéme boli založené nie na tom, že ste vlastne hovorili definície, čo ste sa naučili, na čo som bola zvyknutá na slovenskej strednej škole, čo zároveň výhoda, lebo slovenská stredná škola ma vlastne naučila pamätať si veľké kvantum informácií, ale nebolo to dostatočné na to, aby ma naučili myslieť analyticky, čo niečo, čo mi pomohol škótsky systém urobiť. No, ak by si to v tom prípade mala porovnať, tak mám pocit, že v Škótsku tá škola, neviem, či bola jednoduchšia, bola pre teba do života výhodnejšia? Určite, z viacerých faktorov. Poprvé, to, čo sme sa tam učili, bolo viacej up-to-date, takzvané. Teda vlastne tá veda, ktorou sme sa zaoberali, boli veci, ktoré boli fakt nedávno vyvinuté, alebo bolo to vlastne, neučili sme sa latinské nazvy zvieratiek, učili sme sa veľa genetiky, veľa molekulárnej biológie, biochémie. A tí moji učitelia boli často ľudia, čo mali PhD z toho odboru. Takže bolo to fakt neskutočná skúsenosť pre mňa. A hlavne, keď som tam prišla zo slovenského vzdelávacieho systému. A zároveň výhoda to bola aj praktická, pretože ak by som sa hlásila zo Slovenska, tak Stanford by pravdepodobne ma nepovažovala za dostatočne akademicky pripravenú na štúdium, pretože slovenské maturity nie sú považované za dostatočne akademicky rigorózne pre americké, a tie najlepšie americké školy, čo škótske sú. Takže pre teba to bola v podstate obrovská výhoda. Čiže to je možno, že aj nejaké odporúčanie pre stredoškolákov, ktorí zvažujú, že by chceli študovať v zahraničí, že by sa dopredu mali informovať, či tá univerzita v podstate uznáva naše maturity? Áno, presne tak. A keď ich uznáva, tak to neznamená, že ich budú považovať za dostatočné. Preto ak by ich uznáva, tak by som odporúčala pozrieť sa na možnosti APs, čo sú Advanced Placements, čo niečo, čo môžete robiť na Slovensku, a má nejakú extra kvalifikáciu z nejakých predmetov. V Škótsku si teda vybrala ty 5 predmetov, na Slovensku si mala plus minus koľko predmetov v ročníku? Toľko, že je príliš veľa na to, aby som ich počítala z hlavy. Bolo ich veľa, OK. Dobre, no. Keď už sme v tom Škótsku a spomínali sme aj Veľkú Britániu, tak nedá mi nespomenúť aj tvoj veľký úspech v rámci takej mládežníckej vedeckej súťaže, kde si ty veľmi vystrelila, a to aj napriek tomu, že vo Veľkej Británii si v podstate nestravila dokopy ani rok. A napriek tomu si Veľkú Britániu prezentovala na tej veľkej vedeckej súťaži. No, povedz, ako to celé bolo. Ja som si to tu poznačila aj s presným názvom, ale podľa mňa ty to povieš lepšie. Ako to celé bolo? Tá súťaž sa volá The Big Bang Competition UK. Je to na Slovensku je podľa mňa ekvivalent taký, že možno Sočka alebo Amavet, ale rozdiel je taký, že tam je okolo toho strašne veľký marketing. Že moderujú to celkom slavní moderátori v Británii a je to veľmi veľká vec. Každá škola má nejaký marketing ohľadom toho, čo na televízii a je to fakt niečo,
prezentujú to takým spôsobom, že deti tam chcú ísť. Nie je to niečo, do čoho sa nútia, ale je to niečo, na čo sú veľmi nadšené. Pretože je to fakt, že veľká udalosť. A ja som teda o tom počula. A tak som rozmýšľala, že... No ja som vždy videla tie filmy zahraničné, kde vlastne mali tie také veľké vedecké súťaže pre deti, alebo teda pre mladších ľudí. A povedala som si, veď mám, pracovala som v tom labáku, mala som tam taký svoj menší projekt pod tým veľkým projektom. Prečo by som to nemohla prihlásiť? Prečo by som to nemohla skúsiť? Teda vypracovala som report, poslala som im to v takej forme, aké to chceli. A potom tak som sa teda dostala do finále. Finále malo sa konať naživo, ale bohužiaľ práve vtedy začala COVID-pandémia, takže ja som sa musela odsťahovať späť na Slovensko. A práve som bola v karanténe, keď som dostala e-mail, že máme stále možnosť súťažiť takým spôsobom, že nahráme video našej prezentácie. No a ja v karanténe, ešte našťastie, že s mojou kamarátkou, tak sme to všetko tak nastavili pred gaučom a nahrala sa. Ako som prezentovala ten svoj projekt tam pred gaučom a 15 minút som o tom teda rozprávala a poslala mi potom ešte nejaké otázky a stále v karanténe o pár dní neskôr som dostala e-mail, teda presne som sa zobudila ešte v pyžame, som taká zničená, vykračala z tej postele a pozerala som sa na svoj e-mail a teda napísala mi, že som vyhrala cenu reprezentovať Veľkú Britániu na takej medzinárodnej vedeckej konferencii v Londýne. A zároveň tam vlastne ešte nejaké iné ceny popri tom, ale už len to, že som proste tam vyhrala nejakú cenu, tak ma to úplne nadchlo a začala som vyskať ako bomba. Tak to sa nečudujem, to je obrovská prestíž. Už sa to inak udialo? Malo sa to konať pred 2 rokmi, ale kvôli covidu sa to nekonalo. Potom malo sa to konať ešte minulý rok, ale ja som nemohla, pretože to bola vlastne jediné leto, ktoré som za posledných 5 rokov venovala svojej rodine, takže nechcela som to nejako narušiť. A teraz, toto leto, to vlastne budem robiť online, popri tom, ako budem pracovať. Teraz rozmýšľam, že čomu sa venovať skôr. Čiže minulé leto si nepracovala, to si povedala, že sa budeš venovať svojej rodine. Možno to by sme mohli sa pozrieť aj na takú inú stránku, ktorú si aj ty musela pochopiť. Ty si totiž to patrila k takým ľuďom workoholiko, napriek tomu teda, že zase pripomínam, že ty máš len 18. Veľmi málo si spávala, úplne si nedbala na životosprávu, až si si jedného dňa povedala, že nie, musím si určiť priority. Súviselo to potom aj s tým, že si strávila celé to leto s rodinou? Áno, ono je výhoda aj nevýhoda toho, že som začala sa o tieto veci zaujímať veľmi skoro, takže som nastala tú ambíciu veľmi skoro, bolo, že som, keď ste mladí, tak často ako keby, keď ste dieťa, často neviete zvážiť, že čo je dôležité, alebo akým spôsobom môže to, čo robíte teraz, aj keď to vyzerá ako správna voľba, ako vás to môže narušiť v budúcnosti. Ja ako veľmi mladá som začala veľmi málo času tráviť s rodinou a zároveň som začala som veľmi zanedbávať to svoje zdravie, ako si presne povedala. A raz teda, mal som pocit, že som začínala byť veľmi slabá. Nespala som dostatočne, nešportovala som dostatočne a celkovo som vlastne, začala som na sebe pociťovať, že na to, aká som mladá, mám veľmi nízke levely energie. Začala som byť celkom často chorá a necítila som sa dobre, lebo ako som neskôr zistila, spánok priamo koreluje aj s tým, ako máte náladu, ako veľmi ste, ako veľkú máte energiu a zároveň ako viete, ako kvalitne viete pracovať. Čiže takže urobila si spánok. Urobila si taký malý výskum sama na sebe, v podstate. Áno. Áno, neodporúčam nikomu, hlavne keď ste mladí. Spánok je veľmi dôležitý, keď ste mladí, ale áno, musela som sa to učiť tou ťažšou možnosťou, teda sama na sebe. A áno, s tým súvisí aj tá rodina, lebo keď už som sa dostala na Stanford, už to bola taká únava, už som cítila, že môžem si dovoliť na chvíľku polaviť. A zároveň som sa cítila trochu zle, hlavne pre moju mamu, s ktorou som vyrastala, že posledných 5 rokov si ma teda poriadne neužila, kvôli tomu, že som stále niekde bola. Aj keď som bola doma, tak to bola zvyčajne čistá práca, tak chcela som jej to trochu dať späť a aj teda navštíviť mojich starých rodičov v Pribiline a tak jednoducho venovať sa im trochu. Keď už spomínaš tú rodinu, máte vedu v krvi? Či ju máme v krvi, to sa nejako zistiť nedá, pretože aj keby ju máme v krvi, tak niekto z mojej rodiny to nerobil zatiaľ. Možno by to na to mali potenciál alebo aj záujem, ale moja rodina nie sú vedci. A môžem sa spýtať, čo robia tvoje rodičia napríklad? Áno, moja mamka, ona študovala vlastne vysokú školu chemické a potraviny a vlastne hygiena.
ale venovala sa rôznym veciam, mala rôzne pracovné pozície, ktoré nepriamo s týmto súviseli. Teraz momentálne pracuje v nemocnici pod lekárňou, vlastne vedie dokumentáciu skladu. A môj biologický otec, je vlastne športový tréner, pracuje v Švajčiarsku, ale môj rodičia sú rozvedení, teda vlastne som najmä so svojou mamkou. Jasné. Ja len preto som sa pýtala, lebo by ma celkom zaujímalo, že akí dvaja ľudia sa museli spojiť s akými génmi, že mali takéhoto malého génia. Inak ty si niekedy merala IQ? IQ som si nikdy oficiálne nemerala a ani si nikdy nebudem. Prečo? Podľa mňa je to veľmi veľký problém na svete, aj celkom na Slovensku. Mám pocit, že ľudia často korelujú IQ a to, aký ste inteligentní celkovo, aj to, aký budete úspešní. Ježto podľa mňa IQ je veľmi, veľmi, veľmi maličký percento toho, čo predikuje to, aký budete v budúcnosti, alebo čoho ste schopní a čoho nie. Podľa mňa, keby už máme do toho zahrňať inteligenciu, tak najväčšie podľa mňa je inteligencia z hľadiska sebadisciplíny a inteligencia z hľadiska zvedavosti a inteligencia z hľadiska emočnej inteligencie. A preto podľa mňa IQ, keď človek vlastne má tú knowledge a to vedomie toho, aké má IQ, môže ich to ovplyvniť mnohými negatívnymi spôsobmi. Tak ak je napríklad človek, ak má človek veľmi vysoké IQ, môže si začať myslieť, že takže teraz som nejakým spôsobom lepší ako iní ľudia, som špeciálny, preto musím menej pracovať a tak, čo je podľa mňa niečo, čo ja nikdy nechcem. A zároveň, kebyže je to IQ nižšie, tak zase ten opačný efekt môže byť, že môže to podriť niekomu ľudské sebavedomie a to tiež môže následkom toho možno si povedať, a prečo by som mala toto vôbec skúšať, veď ja mám nízke IQ, pričom to vôbec nemusí nič znamenať. Vieš čo, Zuzi, čo sa týka tvojej inteligencie, tam sa naozaj ničoho neobávam, pretože takéto niečo môže povedať len naozaj inteligentný človek. A veľmi inteligentný človek, bez toho, aby si predpokladám meral IQ, je Pavol Čekan, ktorého aj ty veľmi dobre osobne poznáš a s ktorým si sa spoznala počas pandémie, pretože ty si mu napísala, že by si mu chcela pomáhať uňho vo firme a dokonca nie tak na hocičom, ale vyvíjať test na COVID-19. A to si mala, prosím ťa, vtedy koľko rokov? Si musím trošku spomenúť. Nejakých 16? Dobre, už pri tebe ma to až tak neprekvapuje, tak prosím ťa, ako toto celé vzniklo. Ty si mu napísal, on ti odpísal, že dobre, jasné, berieme aj študentov, tínedžerov, čo by nie do týmu, vedcov, mladých. No ja som vlastne, to bolo leto práve počas pandémie, teda ja som sa vrátila zo Škótska. No počas roka v Škótsku sa mi tam načrtla taká veľmi príjemná a veľmi super pracovná ponuka pracovať na Cambridge, na podobnom výskume, ako pracujem teraz. A veľmi som sa na to tešila, ale tak bohužiaľ nastala pandémia, takže musela som ísť domov. Ale zároveň nie je to veľmi v mojej nature chcieť len tak stagnovať a vysedávať a nerobiť nič. Bola som sa najskôr na Yale letnej škole, kde som vlastne sa troška venovala biomedicíne, ale tak to bolo iba tak do júla. A mala som pocit, že keď už tu máme tú pandémiu a máme tu nejaký problém, tak netreba len tak vysedávať, nič proti tomu nerobiť. Podľa mňa každý máme nejakú tú schopnosť, ktorá by mohla prispieť tomu, aby tá pandémia mohla prebiehať lepšie. A zároveň ja som vedela, že tá moja schopnosť a ten môj záujem práve pochádzal z oblasti vedy. A ja Pavla Čekana, celkovo jeho výskumnú kariéru a aj to, čo robí vo svojej biotechnologickej firme, veľmi obdivujem. Preto som sa rozhodla kontaktovať a aj poznám iných ľudí, ktorí mi aj povedali a odporúčili mi, že áno, mala by som to skúsiť. A tak čo nedáš za to? Aký bol ten tím? Ako sa ti tam pracovalo? A čo si mala možno na starosti v rámci toho výskumu? Áno, ja som... Jednu vec, čo musím povedať, že tým Pavla Čekana sú naozaj neskutoční ľudia a neskutoční vedci. Veľmi som sa toho naučila, aj z hľadiska toho, ako čítať literatúru, ako pristupovať k výskumu. A zároveň mi to pomohlo aj si uvedomiť, aké je dôležité štúdium chémie, aj biochémie na to, aby ste vedeli tieto veci robiť výborne. Pretože často sa hovorí, že keď chcete robiť biologický výskum, študujte biológiu, ale v skutočnosti mám pocit, že často, ak viete tú biochémiu veľmi do hĺbky, tak viete tie mechanizmy oveľa hĺbšie. Čo niečo, čo som videla pre niektorých tých ľudí, čo pracovali na tom výskume.
veľmi briliantní vedci a veľmi skvelí a podporujúci ľudia. A teda ja som bola v týme, ktorý sa venoval vývoji diagnostického testu na COVID, ktorý je založený na metóde LAMP. Je to vlastne podobné ako PCR, funguje to veľmi podobne, lenže je to rýchlejšie a môže to robiť aj ľudia, čo nie sú veľmi vysoko kvalifikovaní vo vede, takže je to vlastne aj jednoduchšie. Mm-hmm. A konkrétne moja rola bola optimalizovať tento test z hľadiska toho, ako ho spraviť kolorimetrický. Že ten test ako metóda fungovala, ale museli sme nájsť spôsob a veľmi presný a veľmi presný spôsob toho, ako vlastne ten test spraviť taký, aby vlastne tá zmena farby mohla indikovať to, že či je vlastne niekto pozitívny. Aby nám ukázalo tie dva pásiky, ktoré sme v končnom dôsledku videli na týchto testoch. Áno, že farba, že či je to žlté, alebo či to modré. Aha, počkaj, čiže ty si bola pri zrode toho, že na COVID testoch máme dva pásiky červenej farby? Mohli byť aj modré napríklad? Modré, no neviem, ja som ten LAMP test nikdy nerobila, takže neviem, ako vlastne to presne vyzerá už v tej produkčnej forme, ale viem to tak, keď som bola v laboratóriu, tak tá možnosť bola, že videli ste tú farebnú zmenu, že tá farba sa zmenila. A tak som myslela, že či ste si mohli aj vybrať, že to bude aj iná farba, alebo či to nejako ten vírus ovplyvnil, alebo prečo to je zrovna červené, ale to už by sme asi išli veľmi do hĺbky? No, boli tam rôzne možnosti toho, ako to spraviť kolorimetrické a boli tam aj iné farby, ale problém bol s tými farbami, že niektoré tie že taká základná chemická reakcia, ktorá vám dá to, že či niečo zmení farbu, je teda zmena pH. Ale to je ten problém, že ak sa zmení pH napríklad vody, ako používate na to, keď robíte ten diagnostický test, tak to môže dať nesprávnu pozitívu alebo nesprávnu negatívu a museli sme nájsť spôsob, ako by sme tomto mohli predísť. No, mám pocit, že to už sme asi išli naozaj do detailov, ale zaujímali ma aj tieto farby, že ako to celé vznikalo. Každopádne, mala si možnosť vyskúšať si laboratórium v súkromnej firme, mala si možnosť vyskúšať si laboratórium v štátnej inštitúcii. Ako by si to hodnotila? Aké sú rozdiely? Rozdiel je hlavne teda v tom, že akademická pôda ide hlavne po... Že je tam iná hodnota, je tam iný goal. Na akademickej pôde je goal publikovať a vytvoriť nejaké nové informácie, ktoré potom ľudia budú čítať a učiť sa od nich a používať tieto informácie na produkciu nejakých reálnych produktov. Kdežto v výskume pod biotechnologickou spoločnosťou, tam je hlavný goal niečo vytvoriť niečo, čo bude mať vysoký impact a čo ľudia budú používať. Takže to sa vlastne odzakrdlo na tom, ako funguje ten výskum a na čo sa vlastne zameriava. Tebe čo viac láka možno? Ty si kde si povedala, že veda ide často zle, tým si asi chcela povedať, že nevždy sú tie výsledky také, ako by si si predstavovala, asi to dlho trvá. To znamená, že v tej súkromnej sfére by to asi dlhšie trvalo a možno na to nie je taký priestor, že čo ťa viac láka? Že či tá štátna sféra, kde je možno priestor na ten výskum, alebo naopak tá súkromná, kde viac sa tlačí na to, aby to bolo čím skôr hotové? Má to svoje výhody a nevýhody z rôznych dôvodov, lebo jednu vec, čo som si na sebe uvedomila a čo mi dlho dávalo celkom hlavy bol, nevedela som sa rozhodnúť, že čo je vlastne pre mňa tá najvyššia hodnota v mojom živote, čomu sa chcem venovať, čomu chcem vlastne dedikovať svoj život. Lebo zároveň ja viem, že som zvedavá len pre tú zvedavosť sám o sebe, takže aj tá štátna sféra, tá akademická pôda je pre mňa vhodná. Ale zároveň cítim, že oproti iným vecom na akademickej pôde, teda s ktorými pracujem a ktorých poznám, mám väčšiu tendenciu pýtať sa nielen tie detailné otázky, ale pýtať sa otázky na vyššej škále, že čo to znamená pre svet, čo to znamená pre ľudstvo. Preto podľa mňa nie je to buď alebo, je to niečo, čo podľa mňa môžem a aj chcem nakombinovať v budúcnosti. Aktuálne si založila vzdelávací a výskumný klub o spánku a snívaní, oprav ma, ak sa mýlim. To aktuálne na Stanforde. Možno aj tomu sa chceš venovať v budúcnosti? Je to niečo, čo ťa tak zaujíma? Spánok, snívanie? V neurovede je veľa tém, o ktorých si veľa čítam a ktoré ma zaujímajú. A z tých neúplne biochemických oblastí je teda spánok a sny to, čo ma zaujíma najviac. A hlavne preto, že mám pocit, že to bolo veľmi nedostatočne komunikované a nedostatočne sa tomu venovala aj výskumná pozornosť po veľmi dlhej dobe.
aj napriek tomu, že ide fakt o veľmi, veľmi zaujímavý fenomén, pretože zoberte si, že jednu tretinu svojho života strávime v ležaní so zavretými očami a neprítomný v realite. Nie je to, je to podľa mňa fakt neskutočné a je neskutočné to, že sme o tom ešte poriadne, že o tom máme veľmi málo informácií. A preto som sa teda rozhodla, že idem si o tom naštudovať viacej a idem vlastne vytvoriť skupinu ľudí, ktorí sa totiž na Stanforde zaujímajú. Pričom tento klub bol nielen môj nápad, bol to nápad aj profesora, s ktorým som mala neurovedecký predmet o brain plasticity, teda mozgová plasticita na začiatku školského roka. A volá sa David Eagleman, je to aj vedecký autor, jeden z mojich veľkých vzorov. A teda vlastne jeho tiež zaujíma táto oblasť a preto sme sa o tom začali viacej rozprávať a povedali sme si, začneme sa o tom rozprávať v skupine a založili sme tento klub. A prišli ste už aj na niečo zaujímavé alebo dávate si nejaké domáce úlohy, že keď spíte, tak no ale v spánku si asi nenadiktuje, že? Či, ako to funguje? Ako si to má predstaviť? Môžem si nadiktovať, pretože existuje takú vec ako spánkové štádia. Náš spánok je rozdelený na také štyri hlavné štádia. Je to non-rapid eye movement 1, 2, 3 a potom máme vlastne ten rapid eye movement, čo je REM spánok, ktorý sa tak koreluje s tým, či snívate alebo nie. A napríklad jedna z vecí, čo sme my chceli trošku tak preskúmať, je, že či dokážeme ľuďom zvýšiť tú možnosť toho, že si budú pamätať svoje sny. Čo je vlastne už niečo, čo bolo preskúmané, ale chceli sme to vlastne skúsiť sami na sebe. Preto sme začali trošku experimentovať s našimi časami, kedy sme sa budili, pretože ten jeden spánkový cyklus je to, čo som vlastne vysvetlila, ale týchto spánkových cyklov máme viacej počas noci a menia sa počas noci. Že z začiatku máme toho snívajúceho spánku menej, ale to štádium sa proste predlžuje, čím dlhšie spíme. A teda vlastne sme sa budili najskôr po 6 hodinách, 6,5, 7 hodinách, 7,5 a po toho sme sa vlastne snažili zistiť, že aká je ten časový úsek, na ktorý potrebujeme na to, aby sme sa zobudili a pamätali si svoj sen. Čiže okrem toho, že vy to rozoberáte, tak na konci tohto krúžku, keď už sa tá hodina končí, tak si poviete, no dobre, a zajtra si nezabudnite dať budík po 6 hodinách, zapíšte si, čo sa vám snívalo a potom to zase rozoberieme? Veľmi laicky povedané? No, tak nejako, áno, ale nenutím to ľudí robiť. Ja napríklad, ja som na sebe trošku až príliš experimentovala, ak by som mala pravdu povedať, ale odporúčam ľudím, že ak majú nejaký goal v tom spánku, že povedzme, že niekto si chce pamätať sny alebo niekto chce spať kvalitnejšie, tak im poviem, že testujte tie rôzne časové úseky, lebo to vám ovplyvní to, že vlastne ako sa cítite, keď sa zobudíte a čo si pamätáte, keď sa zobudíte. A že pre niekoho je možno lepšie, ale to už asi preskúmané bolo, či spí 6 alebo 8 hodín, že sú rôzne typy a tak ďalej. Zaujíma ma aj vec, ktorú som sa o tebe dočítala, že ťa zaujíma aj prepájanie mozgu s počítačom. V akom zmysle? Keď som tu prišla, mala som šťastie byť vystavená mnohým veľmi, veľmi takým progresívnym a inovatívnym nápadom. A konkrétne je tu klub, ktorého som teraz, stanem sa ďalší rok s jedným z hlavných členov. Volá sa to Stanford Brain Computer Interfaces, teda Stanfordské mozgovo-počítačové interfázy. Je to vlastne oblasť neurotechnológie, teda využívanie elektrického inžinierstva alebo rôznych iných technológií na to, aby sme buď skúmali mozog alebo ovplyvňovali mozog. Je to vlastne niečo podobné, taký najznámejší príklad je Neuralink a Elon Musk a to, ako sa snaží vlastne implantovať čipy do mozgov šimpanzov. Ale musím ľudí varovať, neurotechnológie nie sú iba invazívne. To, čo robí Elon Musk, je vlastne založené na tom, že vlastne musíš mať nejakú tú chirurgický zákrok na to, aby sa dostal do nejakého mozgu. Ale neurotechnológia môže byť aj neinvazívna, že napríklad využívate EEG alebo meranie mozgových vĺn na to, aby ste niečo dozvedeli, alebo používanie transkraniálnej magnetickej stimulácie, teda spôsoby stimulovania mozgu na to, aby ste vlastne vytvorili nejaký výsledok a potom sa snažíte tieto metódy buď použiť na výskum, alebo komercializovať, teda používať neurotechnológie na to, aby ste vlastne, aby bežný človek mal viacej možnosť vedieť o svojom mozgu niečo. A to potom použiť na svoj život. A vieš mi možno uviesť aj taký príklad, že čo konkrétne by sa možno dalo použiť s tým počítačom v rámci nášho mozgu, čo by nám zlepšilo život?
Áno, teda napríklad jeden startup tu je veľa startupov v Silicon Valley, ale jeden, akom som počula a s ktorým som aj v kontakte, a mal som pre nich z začiatku aj pracovať čiastočne počas leta, ale bohužiaľ nebudem mať čas, ale som s nimi v kontakte, teda vlastne NextSense, a oni vlastne vytvárajú slúchadlá, ktoré vyzerajú takto, vyzerajú bežne ako slúchadlá, ktoré používate na počúvanie hudby. Ale namiesto toho, aby ste cez to počúvali hudbu, tak vlastne používate to na to, aby ste monitorovali mozgovú aktivitu. A cez monitorovanie tejto mozgovej aktivity vlastne môžete sa o sebe dozvedieť celkom veľa. Napríklad dokážete detekovať to, že do akej miesty sa sústredíte. Tak zoberte si, že napríklad pracujete a začínate zaspávať, alebo ste unavení. Tak namiesto toho, aby ste strácali čas vysedávaním bez práce, tak napríklad toto by vám zistilo, že tá vaša mozgová aktivita je veľmi nízka, že nekoresponduje so sústredením, tak vám vydá nejaký hlasový signál a základ toho si viete povedať, o, tak radšej idem si pospať, alebo treba sa mi viacej sústrediť. Zároveň to má nejaké aj možné aj medicínske aplikácie, ako to predikovať to, či niekto ide mať napríklad epileptický záchvat, alebo či niekto ide zaspať počas šoférovania, tak môže to aj zachrániť ľudské životy. Čo sa týka zachránenia ľudských životov, tam to znie skvele. V tej práci už je to horšie, lebo to by zamestnávateľia mohli voči zamestnancov zneužívať, že by im rozdali tieto slúchadlá, aby kontrolovali, či sa sústredia dostatočne na prácu? Áno. No, čo sa týka neurotechnológie a celkovo, keď pracujete v takých oblastiach ako neuroveda, a je to veľmi nová, veľmi progresívna a inovatívna oblasť, čo je vzrušujúce, ale na druhú stranu, či už čo sa týka mozgových organoidov alebo neurotechnológií, je tam veľmi veľa etických otázok a morálnych otázok, ktoré je veľmi dôležité komunikovať. Zuzi, výborne sa s tebou rozpráva. Ja už ani neviem, že koľko sa rozprávame, ale mám pocit, že je to taký nad náš limit. Každopádne nedám ešte neopýtať sa ťa, pretože už aj ty si to naznačila. Kalifornia je srdcom Silicon Valley, vieme, že je tam množstvo startupov. Je toto možno tvoja cesta? Kadiaľ sa chceš v budúcnosti uberať? Nie je to moja hlavná cesta. Ani nezaujímavé podnikanie pre hodnotu podnikania, ale ako som videla často tu, aj ako vidím vo firme Pavla Čekana, často cez podnikanie a cez startupy môže aj veda prosperovať. Často veda na akademickej pôde niekedy potrebuje tú vedu na podnikateľskej pôde na to, aby sa posunula ďalej. Preto nie je to moja môj hlavný cieľ, ale môže to byť cesta pre naplnenie môjho hlavného cieľu, chápania ľudského mozgu a vytvárania metód a technológií, ktoré nám chápu, pomôžu chápať ľudský mozog. Môžeme očakávať, že táto šikovná Slovenka, s ktorou sa teraz rozprávam, sa jedného dňa na Slovensko vráti? Že tu budeš pôsobiť, žiť, pracovať? Toto je veľmi, veľmi ťažká otázka pre mňa, ktorú nedokážem s presnosťou stop povedať teraz. Zodpovedať teraz. Jednu vec, čo viem, je, že neuroveda na takej úrovni, ako chcem robiť, je neuroveda, ktorú nedokážem robiť na Slovensku. Preto, čo sa týka mojej výskumnej kariéry, určite budem sústrediť tu alebo mimo Slovenska. Ešte ale zároveň cítim určitú zodpovednosť pomôcť Slovensku prosperovať viacej vo vedeckej a technologickej oblasti, preto je tu možnosť, že nejakým spôsobom sa to pokúsim robiť, ale nie je to niečo, čo bude vo veľmi blízkej budúcnosti, keďže predsa len mám iba 18 a ešte som, povedzme, že na začiatku svojej vedeckej kariéry. Každopádne, vieš čo, za seba ti môžem slúbiť, že my sa budeme naozaj hrdo hlásiť ku všetkým tvojim úspechom, budeme ich pozorne sledovať, radi o tom budeme informovať aj v našom spravodajstve. Ja ti budem veľmi držať palce, aby všetky tie tvoje sny, ktoré si si vysnívala pre dobro tohto sveta, sa ti vyplnili. Zdá sa, že u vás už začína celkom pekne sa slnko na obzore rozvíjať, som chcela povedať. Takže aktuálne už máte, myslím, že okolo 7 hodín ráno, takže želám ti ešte krásny zvyšok dňa a ešte raz ti veľmi pekne ďakujem, že si bola hosťom podcastu 24. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie.